Ak porovnáme stav Slovenska pred 100 rokmi a teraz... Som rád, že sme sa stretli po takmer 25 rokoch. Ten čas beží príšerne. Urobili sme obrovský pokrok. 20. storočie môžeme obrazne nazvať slovenským storočím. Človek nemusí ísť do politiky iba preto, že chce kradnúť. Prosto sme tú krajinu obrátili hore nohami. Prosím vás, do politiky sa my nemiete vrátiť? Nemiem. Ja žijem pokojne, svoju prácu som odviedol. Najkrajší deň v mojom živote bol deň, keď som prehral voľby, takže som nemohol byť parlamentom. Kým vás ohovárajú a robia vám zle, tak žijete. Keď vás začnú ľutovať, tak je s vami veľmi zle. V novom dokumentárnom seriáli RTVS Expremiéry. Pondelok večer na Dvojke.